V decembri 2022 schválil parlament novelu zákona o zdravotných poisťovniach, ktorým obmedzuje ich zisky na 1 z predpísaného poistného. Prečo takéto obmedzenie zisku nie je pre systém ani pacientov dobré? Ako by vyzeral v nadväznosti na takýto prístup k zdravotníctvu katastrofický scenár? Ak to bude pokračovať takýmto štýlom, tak my tu de facto vidíme snahu vytlačiť dve súkromné poistenie z trhu, pretože pokiaľ vy systematicky dotujete tú štátnu, ako sa už dvakrát stalo, z peňazí vlastne všetkých. Áno, aj tých, ktorí sú uh, tak, v tých tak, samozrejme s tým, s tým, sa nedá, nedá nejakým spôsobom súťažiť a v istom momente uh, to ten kapitál zabali a pôjde niekam inám. Martin Vlachinský v dnešnom Inés na dnes hovorí o otázke zisku zdravotných zdravotných poisťovní, aj o tom, aký by naopak bol ten ideálny scenár a tiež viacerých súvisiacich otázkach, napríklad aj o starej kauze dôvera a 400 miliónoch eur. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Dobrý deň, vítame vás pri ďalšom INES na dnes. Dnes tu so mnou sedí Vlacho, Martin Vlachinsky, ahoj. Ahoj. Tak dnešnou témou bude prekvapivo zdravotníctvo. Budeme sa venovať zdravotným poisťovňam a zisku zdravotných poisťovní. No a počas tohto rozhovoru budeme mať také dve hlavné dejové línie. Prvá, v decembri schválil parlament novelu zákona o zdravotných poisťovniach, ktorým obmedzuje ich zisky a teda možnosť pripísať si zisk vo výške 1 z predpísaného poistného. Tu sa pozrieme na to, čo to znamená. No a v tejto uh, dejovej línii sa ešte vrátime k tej známej kauze o tom, ako si dôvera v roku 2009 vyplatila 400 miliónov eur a či to bol podvod na poistencoch. V médiách to rezonuje dodnes, čas od času sa to zjaví, tak sa k tomu vrátime tiež, keďže téma je vlastne um, takmer identická. No a druhou dejovou líniou bude otázka o tom, či je všeobecná zdravotná poisťovňa znevýhodňovaná neférovým správaním zo strany súkromných poisťovní dôvery a uniónu, ktoré majú platiť nemocniciam nižšie platby ako všeobecná za ten istý zákrok. A o tomto tiež v decembri vyšiel text od analytikov útvaru Hodnoty za peniaze. Tak, to sú naše e, dva rámce na dnes. Začnime ako keby od konca, od toho útvaru hodnoty za peniaze. A v texte autory píšu, že ak by všetky zdravotné poisťovne platili nemocniciam za také isté výkony rovnako, Všeobecná zdravotná by ušetrila 84 miliónov eur ročne a naopak súkromné poisťovne by o týchto 84 miliónov eur minuli viac. Ďalej hovoria o tom, že za priemernú hospitalizáciu dostala v 21. roku Univerzitná nemocnica v Bratislave 3066 eur, ale nedostala zaplatené rovnako od každej poisťovne. Od Všeobecnej zdravotnej to bolo 3297, od Dôvery 2653 eur a od Uniónu 2233 eur, samozrejme v prípade, že išlo o pacientku s rovnakou náročnosťou. No a poslednú vec, ktorú vypichnem z toho textu od UHP, je, že dokonca padne aj argument, že vyššie platby Všeobecnej zdravotnej poisťovne oproti súkromným zdravotným poisťovňam sú hlavným vysvetlením horších finančných výsledkov štátnej poisťovne. No, povedala som toho veľa, úvod bol dosť dlhý, ale verím, že sme sa dostali akože k podstate a teraz sa na to pozrime. Jednak mňa prekvapilo, že tie platby za rovnaký úkon, pre nemocnicu, majú poisťovne v rôznych výškach, ale hneď v druhom kroku mi to zase pripada logické, že však aj maslo si vieme kúpiť lacnejšie aj drahšie a aj tam by sa dalo sporiť o tom, že každé má stať 2,50 tak toto je tá jedna časť otázky, že vysvetliť si, prečo je systém nastavený takto a v druhom kroku, že či je to tak správne, a ako na toto reagovať na takéto tvrdenia UHP. To, že sú platby rozdielne, vyplýva z toho, že v nemocniciach sa nepredáva jednotná komodita, to nie je liter benzínu alebo liter nafty. Je to pomerne dosť komplikovaná štruktúra služieb. Ty uh, máš povedzme nejaký zákrok, operácia slepého čreva, ale ešte to samo o sobe nie je dostatočnou charakteristikou tej služby, ktorú tam vykonávaš, pretože to môže byť na uh, staršom, mladšom pacientovi, komplikovanom, nekomplikovanom, môže byť diabetik, uh, môže mať nejaké ďalšie diagnózy, môže byť onkologický pacient, môže byť nakazený covidom. Čiže tá štruktúra tých služieb je skutočne komplexná. A to som povedal len jednu jedinú diagnozu. V nemocniciach Aha. sú ich doslova stovky a stovky. No a poisťovne uzatvárajú komplexné zmluvy s nemocnicami. Tie zmluvy nie sú postavené, že slepečere o 100 eur, zlomená ruka 200 eur, uh -huh. ale vstupuje tam veľa, veľa parametrov, alebo viacero parametrov. A každá poisťovňa má unikátnu štruktúru týchto zmluv. Z dlhodobého hľadiska je tu snaha o zavedenie tzv. DRG systému, ktorý by bol presne tým, čo sme povedali na začiatku. DRG systém sa vlastne snaží rozdrobiť každý, každú službu alebo zasadiť do nejakého katalógu. Čiže tam máš dané, aké sú diagnózy, to sa preto sa to volá DRG, že to je Diagnosis Related. Uh, diagnózy. Takže ako keby a, rozdrobiť na nejaké menšie a máš tam váhy. Máš tam váhy, že je to taký pacient, je to onaký pacient. Takže na konci dňa máš nejaký kód a ten kód znamená, že toto je slepe črevo uh, bez komplikácií. Uh -huh. si. Hej? A na základe toho by boli tie platby. Ale DRG systém stále nefunguje uh, z rôznych dôvodov, zavádza sa už asi 15 rokov. Uh -huh. Takže tie zmluvy, a, uh, i keď čiastočne, sa už používa, ale jednoducho, v skratke, tie zmluvy sú rozdielne preto, pretože každá, Uh, poisťovňa má inak naštrukturované to, mm -hmm. ako ohodnocuje služby nemocníc, ktoré si kupuje. Mm -hmm. Lebo o tomto tam hovorili v tom texte tiež, že vlastne je problém porovnávať jednotlivé zmluvy, teda zmluvy troch poisťovní s nemocnicami, lebo sú tam rozdiely, rozdielne je to tam napísané, takže vlastne sa ani nedá, hoci sú verejne prístupné a transparentné, tak keď sa na to človek pozerá, novinár alebo verejnosť, tak je vlastne nemožné nejak z toho vyhodnotiť, že či sú tie platby nastavené akože rovnako, že či akože niekto za to neplatí menej viacej, práve preto, že to tam nie je zadefinované rovnako. Takže toto sa má zmeniť, hej? Ten DRG systém to môže čiastočne zmeniť, ale samo o sobe to nie je žiaden problém. Tá celá tá práca UHP vychádza podľa mňa z trošku takého pokriveného pohľadu. Oni pozerajú na zdravotné poisťovne ako nejaké účtovné jednotky, ktorých jedinou úlohou v systéme je zobrať peniaze a poslať ich ďalej do nemocnic. Uh -huh. Ako taký Lenže, prevodník, hej? Áno, alebo uh -huh. pretokový ohrievač sa tomu častokrát uh -huh. akože tak polovtipne hovorí. Uh -huh. Ale úlohou, nemocnic, pardon, úlohou poisťovní v slovenskom systéme, tak ako je postavený na zákonoch z roku 2004-2006, ktoré stále sú platné a stále tvoria tú kostru toho slovenského systému, zdravotná poisťovňa ju absolútne nemusí zaujímať či to nemocnici pokrie alebo nepokrie. Zdravotná poistenia je tu na to, aby pre svojich poistencov nakúpila množstvo služieb, ktoré jej určuje zákon, to znamená napríklad e, zmluvnila nemocnice, mm -hmm. za čo najefektívnejšiu cenu. A pokiaľ je to tá nemocnica predá za 1 cent, uh -huh. tak o to lepšie. Tak poisťovňa si splnila svoju úlohu najlepšie, ako len mohla. Za čo najnižšie peniaze nakúpila zdravotnú starostlivosť pre svojich poistencov. Tá chyba nie je v zdravotných poisťovniach, tá chyba je naopak v nemocniciach, uh -huh. ktorých management teda minimálne podľa záverov UHP si nie je schopný porovnať zmluvy, ktoré má so všeobecskou a zmluvy, ktoré má s dvoma súkromnými, prípadne akýkoľvek iný dôvod tam je, že nevyrokujú si podobné podmienky. Samozrejme, pre súkromné zdravotné poistenie je to výhodné a nemajú dôvod tým nemocniciam im akokoľvek ich nabádať k tomu, aby zvýšili ceny. Od toho sú tu tie nemocnice, aby si dohodli cenu svojich vlastných produktov tak, aby im to vychádzalo. No, to ma tiež prekvapilo, že vlastne to znie tak hlúpo, že nemocnica uzavrie zmluvu s poisťovňou, ktorá teda má hradiť nejaké tie úkony, ktoré tá nemocnica vykoná na pacientoch, teda poistencoch ale uzavrie takú zmluvu, že vlastne tá suma, na ktorej sa poisťovňou dohodla, nepokrýva jej náklady. Že keď to veľmi zjednodušíme, no nikto neuzavrie taký obchod, že nebudem, keď som spomínala to maslo, no ak ho ja raz vyrábam za 2 eurá, no tak neuzavriem zmluvu so svojím zákazníkom, že mu ho budem predávať za euro 50. No a toto ako keby sa tam dialo, čo je veľmi prekvapivé. O tom ale hovoria. no ale aby som ti do toho skočil. To má také dva rozmery v tom zmysle že ani tie platby zo všeobecnej by nestačili na prevádzku áno, áno. a odpisy nemocníc. Že to celkové množstvo financí v systéme je so všetkými privretými očami možno ako tak dostatočné na základnú prevádzku nemocníc, určite nie je dostatočné na kapitalové odpisy, to znamená na nejakú rekonštrukciu alebo rozvoj dokonca budov zo samotných zdravotných mm -hmm. odvodov. Takže v tom samotnom systéme je, je málo peňazí na ten objem práce, ktorý nemocnice robia. To je, to je samozrejme fakt. A keby nemocnice si chceli vyjednať náraz, to, to by musel byť náraz o desiatky percent, čo jednoducho nie je realistické. Mm -hmm. Takže z tohto pohľadu, ono aj keby sa tie platby zrovnali, tak stále bude platiť, že vlastne predávajú produkty za ktoré dostanú ešte menej, ako ich tie produkty stoja. Ale ten samotný rozdiel medzi jednotlivými poisťovňami už je spôsobený vyjednávacou stratégiou alebo možno jej absenciou nemocníc s jednotlivými poisťovňami. Uh -huh. A teda UHP vlastne hovorí, že joj, vy ste vlastne zlí, že ste si to vyjednali lepšie, keď Všeobecná zdravotná si nebola schopná to vyjednať rovnako dobre alebo výhodne ako tie druhé dve? No UHP to samozrejme takto nepovedalo. Oni, oni dali uh, no, súdove čísla a bohužiaľ média to prezali v tom zmysle, že chybu robia poisťovne. Pričom je to, ako som hovoril, Počka, presne ale tento naopak. tento text, kde o tom takto píšu, tak to je priamo od tých dvoch analytikov. Že oni sami ten text písali takto, že to z toho tak uh, dosť cítiť, že o tom to hovoria. M Nechcem teraz hovoriť, že no, ako to napísali alebo nenapísali. Každopádne moja interpretácia, respektíve hovorím, nie že moja interpretácia, ale tá interpretácia vychádza z toho, akú úlohu zdravotných poistovník vnímate v systéme. Pokiaľ tvrdíte, že tá úloha, ktorá tam bola vzdaná ešte zajacom, a to teda, že sú to nezávislí nákupcovia zdravotných služieb podľa toho, ako im stanovuje zákon, že tá úloha je nesprávna a že tie poisťovne by mali byť skutočne len zúčtovacia jednotka, ktorá presne každej nemocnici priradí podľa nejakých nákladových položiek peniaze, tak samozrejme majú tým pádom pravdu. Ale pokiaľ priznávate poisťovňam tú úlohu toho nákupcu, mm. čo je vlastne samotná pointa, je potom ten konkurencia existencie viacerých poisťovní, bez, bez tejto úlohy vlastne existencia viacerých poisťovní a, a akákoľvek súťaž na trhu stráca zmysel, pokiaľ vlastne vy, mm. vy nemáte zmluvnú slobodu a len, len posielate peniaze tak, ako vám niekto povie, že ich máte poslať, tak, tak to celé nemá zmysel. K tomu prídeme presne, keď sa budeme v tej druhej časti rozprávať o tom zisku, to je presne o tom. Ale predsa len sa ešte vrátim späť. Ty si ešte úplne na začiatku, keď si vysvetľoval, že je náročné zadefinovať konkrétnu finančnú náročnosť nejakého úkonu, pretože každý je veľmi individuálny, teda každý pacient v rôznom stave nejaké sprievodné problémy alebo neproblémy a tak ďalej. Avšak v tom samotnom porovnaní, ktoré UHP tam vyčísľuje, tak hovoria, že tie platby boli takto rôzne, a teda najvyššia od tej všeobecnej zdravotnej, napriek tomu, že išlo o rovnako náročnú pacientku. To, akože, to neviem, to je možno otázka, že ak hovoria o rovnakej náročnosti, mohli tam zohľadniť tieto rôzne aspekty, alebo sa to nedá? Ale tu tú, ale tú náročnosť si vypočítalo UHP, to je akože ich. <sík> Uh, ich, ich, ich A nie, akože oni to majú, ja nechcem spochybovať, oni to ma, určite to majú správne, však oni sú šikovní halení a dievčatá, uh, ale to, že to, oni si to, do to dopočítali, hej. Keby, keby takáto tabulka existovala pre, v každej nemocnici, tak asi si tie zmluvy vedia dojednať inak, ale, ale pravdepodobne to už je viac otázka na manažment jednotlivých nemocníc, prečo takéto uh -huh, zmluvy si uh -huh. dojednávajú, prečo nežiadajú od, od súkromných zdravotných poisťovní navýšenie. Argument majú, nech si ho dopočítajú, nech ukážu pri vyjednávaní tým poisťovným, že aha, v takýchto prípadoch ja mám od všeobecky toľko a od vás mám toľko, takže žiadam, aby ste mi dali minimálne toľko. To je otázka na nich, prečo to nerobia. Jasné. Vieš ide mi o to, že toto, keď človek číta takýto text, tak naozaj z toho vyplynie pocit takej tej neferovosti, že, že naozaj tie dve poisťovne jednajú nefér, ja neviem, možno majú nejaké silnejšie vyjednávacie postavenie, čo asi nemajú, lebo však z akého titulu by mali silnejšiu pozíciu pri uzatváraní zmluv ako všeobecná zdravotná, že vo vzťahu k tej nemocnici tam asi nejaký rozdiel nie. Jednoducho snažím sa hľadať to vysvetlenie aby výsledkom týchto troch čísel, keď ich človek vidí, nezostala len tá emócia, že chúďa tá Všeobecná a všetci poistenci Všeobecnej prichádzajú zkrátka kvôli tým dvom zlým poisťovňam. Že snažím sa v tom nájsť nejaké, nejaké dosť jednoduché vysvetlenie, že aha, tak ale nezabudneme sa pozrieť aj na... Väčšina verejnosti a bohužiaľ veľká časť politikov a analytikov... Uh žije v ideálnej predstave toho, že tu máme centrálne plánovaný systém zdravotníctva, kde každá jednotka má plniť nejaké naplánované úlohy, ktoré sú jej dané z vrchu a ignorujú, či už umyselne alebo neumyselne ten fakt, že vlastne ten systém je postavený na súťaži minimálne medzi poskytovateľmi a zdravotnými poisťovňami, že je tam zmluvná sloboda a že uh, títo hráči v tom systéme sa budú správať podľa toho. Takže z toho potom vyverajú aj tie reakcie verejnosti a podobne. Ale možno k tej tvojej otázke, že prečo, prečo to tak je, ono zase, uh, nepredstavujeme si ten, to, to vyjednávanie uh, nemocníc s, po, s poisťovňami príliš naivne, ono, aj tie nemoc... na jednej strane nemocnice môžu odmietnúť podpísať zmluvu s poisťovňou a pre poisťovňu to bude znamenáť značný praktický aj PR problém, keď jej poistenci zrazu nebudú mať vlastne okrem akutnej starostlivosti hradenú plánovanú starostlivosť v nejakých nemocniciach. Mm -hmm a zároveň teda vlastne nenaplnia, nenaplnia, tú sieť, ktorú naplniť majú. Na druhej strane pre nemocnice akýkoľvek výpadok príjmov môže byť aj z dôvodu nepodpísania zmluvy, môže byť veľmi nepríjemný mm -hmm. to hospodárstvo a celkovo je to nepríjemná situácia aj pre tú nemocnicu. A pokiaľ ten management nemá motivácie ísť do takéhoto rizika, nemá motiváciu ísť do by som také agresívnej a politicky nepríjemnej situácie pre jednu aj druhú stranu, ale jednoducho zo zotrvačnosti povedia, dobre, tak minulý rok sme mali milión, tak tento rok nám pridajte 10% a, a takto sa to len roluje z roku na rok mm. bez toho, aby sa aby niekto prišiel detailne rozobral tie zmluvy a povedal, od tohto roku ideme úplne inak, mm. pretože nám to vôbec nevychádza na základe týchto starých zmluv. To by malo byť to DRG, ktoré tomu pomôže nastaviť tú zmluvu lepšie. Ale aj dnes tie nemocnice, ako tam môžu si vytvoriť predsa tým, my sa tu bavíme hlavne o štátnych nemocniciach, ktoré majú tisíce zamestnancov vrátane rôznych eh, ma manažerských, administratívnych a účtovných mm. pozícií. Takže Zase nech mi nikto netvrdí, že tam nie, je, nie sú ľudia, ktorí by neboli schopní si na mesiac sadnúť na tie zmluvy, na mesiac sadnúť si na svoje vlastné účtovníctvo mm. a pozrieť sa na, na, tu, na tie svoje štatistiky a povedať, že tak sorry, ale túto nám to absolútne nevychádza a do novej zmluvy my to musíme totálne prekopať. Že to sa určite dá, len treba na to... Vyžaduje si to investíciu politického kapitálu, tak to mm. nazvem, čo môže byť ako, niekedy problém. Viem, ako v mnohých nemocniciach sa rýchlo mení manažment, uh -huh. je to politicky napojené. čes výnimkám existujú, poznám. Mm -hmm. uh, takže aj preto sa to nedeje Dajme si príklad, vieme si predstaviť, že by svet zdravia alebo agel postupoval takýmto spôsobom, že by mal podpísanú nevýhodnú zmluvu a proste by kašľal na to. No to, je, to, je, presne tá sila toho súkromníka a toho, toho vlastného záujmu, hmm. že tieto súkromné nemocnice si veľmi tvrdo pôjdu za podmienkami vo svojich zmluvách a určite majú preratané do posledného centu, čo im ako vychádza, nevychádza. Bohužiaľ to štátne vlastníctvo je také, že tieto motivácie tam častokrát chýbajú. A potom prichádza to akože, takmer každoročné, ak nie naozaj každoročné oddlžovanie. Už takmer každoročné, a, áno. A už je to také, že každý s tým vlastne tak ráta, no tak jasné. Dobre. to je vlastne, to je, ale to dobré, že hovoríš, lebo to je trošku taký druhý fakt, že prečo by sa vlastne ten manažment mal vôbec trápiť no, niečím takýmto? Keď ti to potom keď doplatia. Proste ti to doplatia. No, no a už to, už to už asi 8 tých odlžení bolo, čiže to je viac menej istota. Mm. Nikto si nedovolí, aby... aby zavrela nejaká veľká nemocnica, UMBčka alebo ja neviem ktorá. No jasne. Tak akože keď vieš, že na kocenia niekde niekto ti tú dieru zaplata, tak ako prečo by si sa vôbec tým nadrapoval? Áno, áno. No, predsa len zaznelo, že majú tam prísť nejaké takéto zmeny. Jednak ty si spomínal to DRG, takže to by možno do toho mohlo zapadnúť a zároveň od roku 2024 by podľa ministerstva zdravotníctva mali zabezpečiť teda v nemocniciach, aby základné sadzby zohľadňovali náklady nemocnic. Teda to, čo sme hovorili, že vlastne teraz platba za nejaký úkon nezodpovedá tým nákladom a že už, uh, už na začiatku uh, majú tie nemocnice málo, nie že aby mali aj na, ja neviem, energie a tak ďalej. Takže toto uh, znie tak ako, že dobre, fajn že nastaví sa tá platba, ktorú budeme chcieť v zmluve si ukotviť s poisťovňou, aby nám naozaj pokryla tie náklady. Čo teda znamená prekopanie tých zmluv? A teraz moja otázka je o tom, že dobre, že to znie samozrejme logicky, keby ja mám nemocnicu, tak samozrejme toto chcem urobiť a v tej zmluve chcem mať takú sumu, ktorá mi tie náklady naozaj pokrie. Dobre, ale teraz... Ako si povedal, tá suma, ak by bola takáto, tak by naraz narastla naozaj, ty si hovoril tuším, že o desiatky percent, že to by bola veľká suma, čo by znamenalo, že buď sa výrazne zvýši zdravotné poistenie, lebo však zase odkiaľ by im zdravotná poisťovňa mohla platiť vyššie platby, alebo je tam akože nejaká iná možnosť, má nemocnica aj iný zdroj peňazí? Ono väčšinou, keď hovoríme o takomto pokrytí nákladov, prakticky vždy sa myslia len prevádzkové náklady. Nikto asi v tejto krajine neráta, že by sa, že by sa skokovo pokryli aj kapitálové náklady mm -hmm. na odpisy budov a podobne. Na tie prevádzkové náklady akože nejaké zvýšenie tam samozrejme možné je, ale na úkor niekoho. Ako si správne povedala, pokiaľ sa nezvýšia zdravotné odvody, tak ako tie poistovne môžu dať viac nemocniciam, akorát to musia zobrať ambulanciám alebo, alebo z liekov alebo kdekoľvek inde. Takže to je hra, hra vlastne s nulovým súčtom, kde jednému že druhému je uberieš, pokiaľ nezvýšiš, nezvýšiš, nezvýšiš odvody alebo mm -hmm. platby za poistencov štátu, okay. čo je teda častokrát viac skloňovaná možnosť, pretože práve v... Tu prichádzalo k tomu dlhodobému krateniu tých, tých platieb a odklonu toho pôvodného systému, ktorý určoval pevné percento mm -hmm. za poistencov štátu. Ale jedna dôležitá vec k tomu, čo si ty povedala, že samozrejme je dôležité z dlhodobého hľadiska pre fungovanie akejkoľvek hospodárskej jednotky vrátane nemocnice, aby platby, ktoré za svoje služby dostáva, aby reflektovali náklady. Len pokiaľ ty to robíš centrálne, že vyrátaš nejakú centrálnu sadzbu nákladovú na každú nemocnicu a najredíš poistenie, že toľko musíš platiť, tak tam hrozí, že ty zabetonuješ neefektivitu. No jasné, to musí byť každá nemocnica minimálne. Nie? Pretože my tu veľa hovoríme o tom, že tie platby nie sú, nepokrývajú náklady, čo samozrejme mhm. asi, nie, asi, ale je, je to pravda. Zároveň ale musíme povedať, že nie jeden ten náklad je zbytočný a vyplýva z neefektivity, ktorá sa v tej nemocnici deje či už je to v menšej miere, dúfajme, nejaké výslovene korupčné správanie, ako sme videli v minulosti, ale dobre, dúfajme, a tetky, áno, že? dúfajme, že títo a tetky sú už minulosťou a cetečka. ale je to spôsobené aj tým jednoducho, že to zariadenie nie je vedené efektívne a pokiaľ tam nie je tlak na to, aby sa zvyšovala tá efektivita, napríklad v tom zmysle, že tie platby to nepokryjú, keď príde poistník a povie táto partnerská nemocnica a táto má takéto platby a tak dáme také aj vám, akurát vy ste neefektívnejší, tak budete v mínuse, uh -huh. tak jednoducho nejakým centrálnym rozhodnutím hrozí, že zabetonuješ tú neefektívnosť to v tom systéme. Ano, ano. No preto mi prípada akože úplne že logické, aby to bola minimálne zmluva konkrétna nemocnica s poisťovňou. A potom, či to bude zastúpené, tak ako keď si spomínal lekárov, keď sme sa naposledy rozprávali, že majú nejakú... Akože, združenie, kde za teba jedná niekto, tak OK, ale že vlastne musí to vychádzať z danej nemocnice, lebo už len mne napadne aj to, že každá nemocnica má iné vybavenie, tí majú, ja neviem, v Bystrici majú taký super prístroj a v Bratislave majú nejaký iný, v Košiciach iný. Jednoducho, že jedna nemocnica dokáže ten úkon urobiť lacnejšie, lebo má proste také podmienky u seba na svojej pôde. Iná, zás, čo iné vie lacnejšie, jednoducho, že tam samozrejme, že musia byť tie rozdiely. A tá neefektivita nie je len v tej medicínskej časti. Tam je to tak ako zložitejšie posúdiť, lebo vlastne potrebuješ tam aj nejaké inovácie a trošku skúšať. Ale jeden krásny príklad je, že kým Svet zdravia a AGL fungujú sieťovo, to znamená majú 15 nemocníc, alebo koľko, mm -hmm. Ale pre tých 15 nemocníc majú jeden centrálny nákup toaleťakov, jednu, jedno centrálne mm -hmm. účtovné oddelenie. Taký no, McDonald's. Franchise. McDonald's je francíza. není sieť, Aha, okay, okay. je to trošku iné. Jednoducho sdielajú si služby, hej, že nemáš tam 15 účtovných oddelení a nemáš tam 15 nákupcov toaleťakov a, a podobne, ale robí to jedna jednotka. Ty máš štátne nemocnice... Kde každý funguje samostatne. Tu už sa roky hovorí o tom, že spraví sa nejaký holding a všetky tie nemocnice sa dajú pod jednu ako právnu, právnu osobu a bude tam proste jeden nákupca toho, jeden nákupca en toho a nebude si musieť pomaly každá budova tu samostatne naháňať drogeriu a pratie mm -hmm. a, a podobné veci. Ale ani to sa nestalo. To je akože... Prvá vec, ktorú by človek logicky urobil k tomu, aby ten systém bol efektívnejší to sú, a lacnejší. veci, ktoré naozaj sa dajú urobiť. Dajú spoločne, sa urobiť a, a nestalo sa to, hoci dokonca štát sám si to plánoval, že teda vytvorí nejaký ten holding, ale, ale zjavne to nedokáže. No, mm -hmm. no Ale to mi pripadá ako taký protipol, že tieto činnosti sú práve tie, kde môže zefektívniť a naozaj to byť celé jednoduchšie a lacnejšie, ak to zcentralizuješ hej, toaletné papiere, drogeria, ale naopak, že tie konkrétne výkony, že tam mne prípada logické, že tam to práve má byť individuálne, nie? Že až potom sa to dá efektívnejšie nastaviť. Ako som spomínala pred chvíľou, že konkrétna nemocnica vie, že u nás vieme toto, toto, toto a na to potrebujeme... XY, ale zase pri iných zákrokoch ináč. A iná nemocnica, druhá, to môže mať prehodené naopak. Jednoducho, že tu mám taký pocit, oprav má, neviem, povedz, že toto je práve to efektívnejšie, že definované z centra, ako ty si povedal, zabetonuje to tam tú neefektivitu. Áno, mm, áno, ale aj toto vieš v rámci siete nejakým spôsobom riešiť, že si zdieľaš napríklad aj tie medicínske služby alebo pacienta proste pošleš tam alebo tam, kde to je efektívnejšie a odvezeš ho. Ale samozrejme, ja hovorím, že nemocnice potrebujú ekonomickú autonómiu. Že hlavne tie štátne nemocnice, lebo vero to hovoríme, že manažment nemocníc, ale mm. ako, tam sú častokrát veľmi šikovní ľudia, ktorí majú totálne zviazané ruky. Uh, pretože oni, keď sú čokoľvek obstará, tak musia ísť cez, cez, ministerstvo. Tam v podstate oni sú, uh, hovorím, ekonomicky nesvojprávni v tom zmysle, že na všetko potrebujú povolenie z vyšších miest. Ja. Vlastne nemajú poriadne vlastné zdroje, nemajú vlastné rozhodovanie. A to samozrejme potom výrazne blokuje akékoľvek šance trošku niečo s tým urobiť. A my vidíme, že napríklad pri tých nemocniciach, ktoré boli transformované na SROčky, teda nie sú nejaké rozpočtové organizácie ministerstva, čiže napríklad Kardiocentrum Bratislava a podobno, také, niekoľko takýchto špecializovaných nemocníc sa stalo vlastne mm -hmm. SROčkami. Oni dokázali také veci, ako postaviť si pavilón z vlastných zdrojov s pomocou mm. bankového úveru, čo je pre väčšinu štátnych nemocníc absolútne nemysliteľné, že by si dokázali vziať úver a s príjmou ten úver splácať a postaviť z neho novú budovu. Takže ono aj v rámci tých štátnych nemocníc sa dá takto mm. niečo spraviť, ale treba na to aspoň základné podmienky. Mm -hmm. A ešte doplnok k tomu, že hovorili sme o tom o, poistení, že teda to je zdroj pre nemocnicu cez zdravotnú poisťovňu. Nemocnica má ešte odkiaľ peniaze? Dostáva asi z rozpočtu na zdravotníctvo na nejaké tie kapitálové výdavky? No hlavne teda eurofondy plán obnoví aktuálne. Mm -hmm. A áno, môže dostať nejakú kapitálovú inekciu priamo, z ministerstva, hlavne teda štátne nemocnice, ktoré vlastne sú pod, pod Áno, jasné. To iba, aby sme si teda vedeli predstaviť, že odkiaľ vôbec môžu nemocnice získať peniaze. Dobre, no a poďme k tej druhej časti. Furt hovoríme o tom, že tá motivácia, alebo naopak, že blokovanie efektivity nejakými centrálne nastavenými normami a tak ďalej, že stále sa točíme vlastne okolo toho zisku, ktorý ťa motivuje, aby si čo najefektívnejšie poskytoval tie služby a tak ďalej. No a práve k tomu teda ideme k tej našej druhej časti. Toho 22. decembra minulého roku bola schválená novela, pripomeniem, teda o zdravotných poisťovniach, ktorým obmedzuje možnosť pripísať si zisk vo výške 1% z predpísaného poistného. To znamená, že keď dostanem ja ako poisťovňa platby od svojich poistencov za celý rok, tak 1% z tejto sumy si ja môžem pripísať ako zisk a ak môj reálny zisk je vyšší, tak zvyšok musí zostať v sektore. Tak som to pochopila ja, akože tá právna definícia asi bude, bude taká komplexnejšia, ale v princípe áno. V princípe my sme tu 15 rokov riešili, a už vlastne dlhšie, dlhšie, zákaz zisku, tak toto je taká jeho jemná forma, mm -hmm. a, ktorá určuje maximálnu výšku zisku, čo ale zákaz zisku je maximálny zisk 0 a, a to je maximálny zisk 1. Takže v princípe je to isté a trošku bizárne to prichádza v časoch, keď vlastne všetky tri poisťovne majú pomerne razantné straty mm -hmm. a uvidíme, ako to bude v ďalších rokoch. A, takže neúplne sa to, neviem, či sa to bude úplne aplikovať v najbližšom období, mm -hmm. Ale v princípe áno, bolo to nejakým spôsobom, spôsobom obmedzené. Jasné. K detailom sa ešte vrátime aj k reakciám jednotlivých poisťovní. Predtým ale skočme do minulosti, lebo presne tohoto sa týkala tá spomínaná kauza dôvery, ktorá teda v roku 2009 si vyplatila 400 miliónov eur. A už to bolo vlastne v čase, keď platil zákaz zisku, ten schválil kabinet Roberta Fica ešte v roku 2008. No a toto sa teda odohralo, dôvera našla akože spôsob, ako si môže vyplatiť zisk takým spôsobom, aby to formálne bolo OK. A teraz teda sa k tomu na chvíľku trošku vráťme. Vo verejnosti podľa mňa zostáva dodnes, že vlastne tá súkromná zdravotná poisťovňa dôvera týmto Vybabrala s svojimi poistencami, síce formálne nenapadnutelne, ale urobila podvod. Čo sa tam odohralo? Skús to tak zhrnúť. No poistenia nevybabrala s poistencami, ale vybabrala s FICom. Tým podnetom práve na, na tento krok bolo pravdepodobne ten veľmi dočasný, on bol nakoniec zrušený, dočasný zákaz zisku kedy vlastne majiteľa dôvery si povedali, že radšej, radšej si vyťahneme nejaký cash stade akýmkoľvek spôsobom. To nebol úplne, že, že vyťahnutie zisku. Bola to taká účtovná operácia. Tam s tým základným imaním, či ako v princípe tam sa zlučovala dôvera ešte s nejakou druhou poisťovňou, prevzala jej kmeň, teda prevzala tých poistencov a v účtovníctve sa účtovným krokom, ktorý už sa roky rieši, či bol legálny alebo mm -hmm. nebol legálny, a myslím, že teraz zase k tomu budú nejaké súdy, účtovným mm -hmm. krokom tam vlastne v účtovníctve e, vznikol prebytok tých spomínaných 400 alebo neviem koľko miliónov, ktoré si akcionári vyplatili, mm -hmm. ale samozrejme, tu to prichádza k základnému zmeteniu pojmov mm -hmm. a dojmov. Oni si to nevyplatili z peňazí, ktoré mali na zdravotnú starostlivosť. Keby si 400 miliónov v tom roku 2009 vyplatili z peňazí na zdravotnú starostlivosť, tak ich poistenci nedostanú absolútne nič, ten systém by sa zrútil samozrejme. Uh -huh, uh -huh. Čiže všetky peniaze na zdravotnú starostlivosť ostali tak, ako boli, ten, ich poistenci dostávali tak isté služby ako všetci ostatní. Oni si na túto transakciu zobrali úver od bank, ktorý následne, myslím, že ešte stále aj o tých 14 rokov neskôr splácajú. Počkaj, teraz nerozumiem. No, uh. lebo im vznikla, im vznikla uh, účtovný prebytok 400 miliónov, ale tých 400 miliónov si musíš, keď si to chceš vyplatiť, potrebuješ 400 miliónov peňazí, nielen zápis v účtovníctve. Takže oni si požičali 400 miliónov od bank, poslali si ich, získali to akcionári. Uh -huh. A vlastne v účtovníctve miesto toho je úver 400 miliónov voči bankám, ktorý teda už sa spláca, takže predpokladám, že už, alebo možno, že je vysplácaný, to neviem. Aha, tak A následne každý rok tá splátka toho úveru vlastne vstupuje ako keby do nákladov tejto poisťovne. Čiže každý rok uh, oni si ako keby dopredu predplatili fiktívny zisk na 15-20 mm -hmm, rokov. Mm -hmm, okay, okay. Oni si vlastne teraz, každý, od toho roku 2009 každý rokom sa im ich zisk zníži o tú splátku toho úveru. Uh -huh, uh -huh. Dobre, nejdem do detailov, lebo v tom by sme sa zamotali. Podstata je jasná. Um, dobre, lebo toto je podľa mňa to kľúčové, čo z toho tak najviac... Uh, dolieha na ľudí, hej, že no a mali tie peniaze zostať v zdravotnom systéme, že vlastne ten Fico to tak dobre myslel, že nemôžu si zdravotné poisťovne na úkor tých svojich poistencov, teda pacientov, teda chorých ľudí a už je tam strašne veľa emocií zobrať tie peniaze, ktoré by inak zostali v systéme. No ale poďme k tomu dnešku a tam nadviažem práve tu na túto vec, že Zisk, ktorý vytvorí tá zdravotná poisťovňa a bude limitovaná, že teda čo s ním, že vlastne ako by mohol zostať v systéme a ako nie. Tak reakcia obidvoch súkromných poisťovní na toto rozhodnutie, teda že je ten zisk obmedzený len na 1%, sa obidve teda stávajú jednoznačne kriticky, naopak Všeobecná zdravotná poisťovňa túto zmenu víta. Ako vieme, to obmedzenie zisku nikdy neprináša nejaké že dobré ovocie, ničí tie motivácie, už sme to tu aj dnes spomínali viackrát, práve na fungovanie čo najefektívnejšie a tak ďalej. No ale keď hovoríme práve o tom zisku v kontekste zdravotníctva, tak do toho jednoducho vstupujú všetky tieto emócie, pocity, ktoré sme tuto rozoberali a tak ďalej. No a dochádza k takému tomu emočnému zatemneniu, že okamžite nadobúdame ten pocit, že to je na úkor chorých ľudí, no a čo môže byť viac citlivé ako chorý príbuzný, alebo síce aj, ja neviem, cudzí človek, ale je ti jednoducho ľúto, lebo trpí a treba mu pomôcť. No, ale tá rovnica takto nestojí, ako si už začal hovoriť, že ten zisk, ktorý zdravotná poisťovňa vyprodukuje svojou činnosťou, tak ten rozdiel, ak by sa podarilo nejaké zdravotnej poisťovni, aj keď teraz to asi ako hovoríš, nebude reálne, ale keby má ten zisk, ja neviem, 15%, hej, a ona si môže nechať len to 1%, to ako ten svoj zisk podľa zákona, tak tá zvyšná suma má teda zostať akože v tom zdravotnom sektore, ale kam? Akože teraz nejaké úkony sú uhradené a akože ako sa tam majú dostať tie peniaze? Že tomu to aj nerozumiem. No, popravde, neviem presne, ako sa to bude v praxi riešiť to, to takže tak, na svoju to otázku, aj v, tom, áno, na svoju si otázku si v princípe tom. neviem odpovedať, ale ako nie je problém minúť viac peniazy, hej? jednoducho ponúknu niekde niekomu štedrejšiu zmluvu za niečo. Samozrejme, už v tomto vidíme, že to môže motivovať k neefektivite, no. že môžeš si proste zaplatiť tých, tých maserov a tetky štedrejšie, lebo aj tak to musíš, musíš to aj minúť. Tak to musíš minúť no? tak, že, takže to minieš mm -hmm. a je otázka, či to minieš účelne. Ten samotný zisk, to je strašne dlhá debata o zmysle zisku, kto rozumie, ako funguje konkurencia, ako fungujú trhy a aká je úloha zisku. Odporúčam, pardon, jedno video, ktoré robí jeden náš... Môžeš ho rovno zalinkovať, ak nás počúvate na YouTube. Áno, áno, jeden náš vlastne taký partnerský spolupracovník Inesu, volá sa Adam Žák, týmto ho pozdravujeme, jeho videá sú super, link vám tam pridáme a práve posledné aktuálne je o zisku. Dobre? Ja len k tomu dodám, že... Vlastne v podstate to je také dedičstvo tej prvej Ficovej vlády, že tá verejná debata sa ukotvila na zisku zdravotných poisťovní. Uh -huh. Pričom v celom tom systéme zdravotníctva všetky jednotky pracujú so ziskom. Či sú to dodávateľia obvezov, liekov, lekárne, laboratória, ambulantní lekári, ktorí sú väčšinou podnikateľské osoby, SROčky, či už sú to nemocnice, tie, ktoré teda sú schopné nejaký zisk vytvoriť, či sú to akékoľvek ústavy až po ja neviem, znalcov a kohokoľvek, to v tom zdravotníctve je, s výnimkou vyslovene nejakých neziskových organizácií a charít, mm -hmm. tak teda prakticky v celom systéme to funguje na základe klasických obchodných vzťahov, kde je jednoducho nejaký odberateľ, dodávateľ, zisk, strata, výsledky. Takže ono sa to sústredilo na tie zdravotné poistenie. práve preto, čo som hovoril na začiatku, že veľa ľudí vníma, že tie zdravotné vlastne ich jediná úloha je posúvať peniaze ďalej, mm -hmm. že to sú také veľké Excelové mašiny a že vlastne neplnia žiadnu inú úlohu a nie je tam dôvod, aby mali zisk. A samozrejme, pokiaľ to beriete takto, že nerozumiete alebo odmietate, alebo si nemyslíte, že je nejaká úloha konkurencie v zdravotnom poistení, tak samozrejme potom nedá sa k tomu nič povedať, ale pokiaľ ste presvedčení, že tá konkurencia nejaký zmysel má, tak tým pádom aj ten zisk má nejaký zmysel. Mm -hmm. Dobre, no uvidíme, ako sa budú vyvíjať tie straty, ktorým aktuálne čelia všetky tri zdravotné poisťovne, nielen tá všeobecná. Keby si si ty mohol namalovať dvomi vetami ideálny scenár, ako to vyzerá s neobmedzovaním zisku zdravotných poisťovní alebo niečo, čo by si tam rád videl, akože takto nech to funguje, to by nám veľmi pomohlo. Ja nakreslím na skôr katastrofický scenár a ten je, že ak to bude pokračovať takýmto štýlom, tak my tu de facto vidíme snahu vytlačiť dve súkromné poisťovne z trhu, pretože pokiaľ vy systematicky dotujete tú štátnu, ako sa už dvakrát stalo, z peňazí vlastne všetkých, Áno, aj tých, ktorí sú uh, v tých tak, tak samozrejme s tým, s tým sa nedá, nedá nejakým spôsobom súťažiť a v istom momente uh, to ten kapitál zabalí a pôjde niekam inam. Mm -hmm. uh, ale ten ideálny scenár je konkurencia viacerých zdravotných poisťovní, ktorá by sa dala dosiahnuť tým, že sa rozdelí a predá buď časť alebo komplet uh, štátna poisťovňa a konkurencia produktov týchto poisťovní. Mm -hmm. To znamená viac menej holandský model, kde si môžete vybrať z rôznych produktov. Je tam reálna cenovka, nie je to kvázi daňový systém, ako Rôzno my máme. Rôzne zdravotného poistenia, hej? Mm, áno, áno. To zdravotné poistenie tam pokrýva to isté, ale rôznym spôsobom. Čiže povedzme, rôzne široká sieť, môžete si tam vybrať väčšiu, menšiu spoluúčasť a podobné veci. Takže skutočný produktový trh, ideálne s viac konkurentmi, ako sú teraz, ktorý by do budúcna mohol priniesť veľké benefity, pretože zdravotníctvo bude potrebovať rozsiahle systémové zmeny, ktoré budú skôr procesné, nie medicínske. Budú uh -huh. skôr v tom, ako tečú pacienti, ako sa dostávajú k službám, aká je tam spolúčasť, aké sú finančné toky. Toto bude rozhodovať o tom, ako sa zdravotníctvo bude vyvíjať a v tom môžu mať veľkú, veľkú rolu poisťovne a funkčný trh s poistením. Hľadať tie efektivity. Mhm. Dobre, tu ja upozorním na záver na tvoju publikáciu nedávnu z konca minulého roka, práve o tom, ako si Slováci dokážu predstaviť nejakú budúcnosť v nastavovaní financovania v zdravotných službách. A tá publikácia sa volá, aké zdravotníctvo chcú Slováci. Myslím, že taký nejaký trošku generický názov to má, ale v princípe je to publikácia, v ktorou je, rozoberáme jesenný prieskum, ktorý sme si dali spraviť. Link pripojíme a tešíme sa na budúce. Ďakujem. Ďakujem. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.